Jablonecký naučno-poznávací chodník. Tuto medzi barákmi to začína. Dnes mám namierené do Obory v Malých Karpatoch. Tam by som si chcel nejaké cesty prejsť. Začínal som v Ciferi na stanici. Po tomto naučnom chodníku pôjdem smer Budmerice a z Budmeric smerom na Pílu a tam potom niekde behnem do tej Obory. Ešte uvidím kadiaľ. Dnes sú výstrahy pred vysokými teplotami, tak vyrážam skoro ráno. Ešte ani 7 hodín nie je. No tu napravo to je Jablonec. A týmto smerom tam je aj rozhľadňa. Ale tam sa mi nechce dneska. Už som tam niekoľkokrát bol. Inak chodník začína v Jarnej, to je miestna časť Cifera, a končí v Budmericiach. Takto sa to tu klukatí okolo potoka Gidra. No a za chvíľu som v Budmericiach. No, Budmerice. Tu naučný chodník končí. Pozor, Kosovre. A teraz pôjdem po zelenej turistickej. Tuto naľavo za plotom je Budmerický kaštiel. No, tu budem musieť peši. No, dúfame, že ma to udrží. Tuto sa zvalil strom na lávku. No, tu sa raz niekto strepe dobre aj s tým mostom do vody. No, hrad Červený kameň. No, tá jednoduchšia časť sa končí. A začnú kopčeky. Tuto chvíľu po ceste. No tuto doprava sa ide na hrad Červený kameň. Pokračujem rovno. No tu chodníček končí. Tak sa dá ísť viacerými bránami do Obory. Keby bola aj brána zavretá, tak naľavo je zvalený plod a je tam chodník. Ale už som dávno nevidel, že by tu bola niekde zamknutá brána. Takže teraz idem smerom na Pánsky dom a tam sa zase rozhodnem, kam ďalej. Tak je tu fajnovo, jak v chladničke. Po ľavej strane kamenný potok. Pekné mierne stúpanie. Žiadny masaker. Obnovený rybník, fugerka.
Neviem, či už je napustený. No, vyzerá, že už je tam voda. Cukárska pivnička. Na Kolovrátku spravili útulnú z takejto. Trošku doplní vody. Ideme ďalej. Zase asfalt. A teraz doprava. No, prvý strmejší kopček ma čaká dneska. Bol taký krátky stupačik. Nič, čo by sa nedalo zvládnuť. Ale zadýchal som sa. Prvýkrát na tomto výlete. No, ďalšie niečo podobné. Ale nevyzerá to až tak strmo, jak ten predtým. To bol miernejší. No, odtiaľto ide cesta z Hubálovej. A odtiaľto idem ja. Pánsky dom. Radšej dovnútra nejdem, aby toto sa tu niečo neskydlo na mňa. Ohnisko. Tu dole je aj prameň, ale mám vody dosť. A teraz smer Sedlá skalka. Inak z Hubálovej do Sedlá skalka si to tu niektorí turisti aj skracujú cestu, ktorým sa nechce ísť cez Starincové skaly a cez Horný vrch. Horný vrch je tu naľavo. No, tu je Sedlá skalka. Tam sú turistické značky za plotom. Ja som mal aj taký plán, že pôjdem okolo plota, ale myslím si, že keď už som tu v obore, tak budem jazdiť v obore. Nie tadeto, ale tadeto. Túto cestu som tuším ešte nešiel. Tadiaľ to sa dá zbehnúť dole do Píly cez Kobylskú dolinu. No a ešte idem smer Holind.
Tým smerom sa dá ísť do Častej po južnej strane Geldeku alebo Kelteku. No a tuto je Holint. Tak idem teraz si dať nejaký banán a popremýšľam kam ďalej. Dalo by sa tuto prejsť plot Obory a ísť smerom do Smolenic na vlak. Alebo sa vrátiť sem smerom do Častej a do Píly a ísť po tej istej trase smerom do Cifera, ako som došiel. Vrátim sa asi po tej istej trase. Takže idem smer Píla. Takže tadiaľ to. No zase trošku do kopca. Ale nič strašného. V pohode zatiaľ. Po ľavej strane vysoko od cesty je taký skalný hrebeň Jelenca s veľmi peknými výhľadmi. Po ľavej strane obchádzam Geldek alebo Keltek. Tadiaľ to sa ide dole do Častej, cez Častiansku dolinu. A idem tadiaľ tak k hradu. Teraz neviem, tuším doľava. Som zabudol. Doľava, áno. Zase chvíľku do kopca. Je pekná táto lúka. No, tuto môj výlet do Borov končí. Takže od Papierničky bol taký pekný okruh. Kolom dokola celej Obory. Oproti je hrad Červený kameň. A ja zbehnem tu dole do Píly a po tej istej trase sa vrátim späť. No myslím, že je to natáčanie môžem tuto ukončiť. Ja si ešte idem užiť ten chodník. Dúfajme, že sa tam nestrepem na tej lávke do vody. Tak nakoniec aj na rozhľadňu ostal čas. V diaľke je hrad Červený kameň. Odtiaľ teraz idem. To je Jablonec.
Tam za 2 jarná a za ňou je Cífer. Tam pôjdem na vlak teraz. No tu je elektrické vedenie, 110 kV. Na túto rozhľadňu mám nemilé spomienky. Tu som spadol zo schodov. Lebo som išiel ako majster späta dopredu. No odtedy po strmých schodoch cúvam pekne zadom. Tu je aj kaplnka. A nejaké pieskovisko aj s hojdačkou. Už pekne pripeka. Najvyšší čas to ukončiť.